Что за вот зачем его вот? Йоу! Budeme tu běhat do kola. Takže jedničku dáme, já si tam u nového dílu z Nikosex, že vraj to bylo 18.8. to bylo update. Šel si do tam. Jdem, ale já jdem do nové části, do kuchyňky. Dobre, tak já tam jdem. Jsi do kuchyně, hej? Takže ty si kucháš. A teraz jsem byl 2 sekundy před smrtí. 1050 sekund. Ale ja by som to strátil. Tu ty tam niekoho zabil. Idem do story. Tu ty zabil Luchky skôr karte. Otvorím ti. To sa nedá. Dobre. Dobre, teraz by sa Luchy skápalo. Skapala, prečo si skapala? Kupora je retardovaná! Čo ty? Kde si? Aha. Ale je to Obunga. Ja viem, že to je Obunga. Práve mi kryje nos. Budol sa tu Obunga. Ja som v ňom skoro. Ja skáčeme s Obungou. Vykli sme ho z života. Ja mám minus 1000 sekúnd, teraz bohužiaľ som ho nebližia všetkým. A som vás tisíckou, kde som nejaký nebude. A zjedol ti mamu. A zjedol nám život! Je tu nejaký ďalší paranormálny hajzel. Pozor! Je tam Katovič. Katovič! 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 Ritokasto, Vásko, Resta, Liaro, Ples, Plečka. Vymaňuj, že ti pokáčím, tak zasadí. Prečo si nešiel za mnou a prečo si sa tam skoval? Kde si? To je nahý človek! Kde? To je nahý človek! Nahý zloch? Nahý zloch? Ty tam nie si! Mrel som na tom istom mieste ako ty, keby dač. Idem to vyskúčať, či to vôbec funguje. Toto je posledné miesto, že vyskúčať, hej? When met in summer! We find love. As a leaf turned brown. Whoa! Tu sú všetci mŕtvi, to čo je tu? Čo sa tu pokalamitilo? Hello, Bunga. Nemám záujem, ktoré to paníkové. Díky, ale díky, že si nám vydal. Idem do Osnoridžu. Čo jo? Som v Storidži. Idem do novej časti. Pojďme všem samozřejmě. No dobře, dobře, tak jsem bohužel byl tu zabodené. Já to nemůžu odpojit! No v kuchyni. V kuchyni je vlastně. When the match ends, ano. Ahoj! Magic, ještě budu mít kuty, ale já žiju. Dobře, mám malé kuty. Kde jsi? Where are you? A já akorát jdem na stojčo. Na mě čakaj. Už tam skoro jsou. 5, 4, 3, jsem tam. Čau. When the match ends, ano. Ok. Tu je box, tu je nie.
Uratovať. Uratovať ideš? Ja som to prežil. Našťastie. Tak by som bol zaplnil. Odrazí za mnou 28 000 ľudí. A nepáči sa mi to. Tak zlotol. Aj nek smrdol. Ja... O, to mne idú traja. Po nej idú čajovník, obunga a kuty. Okej, ja som im ušiel, po nej išiel obunga, čajovník a kuty. Je kokos. Áno, som stôr, som v obchode. Á, nestratil som ich vôbec. Prečo furt skapíňaš? Sa vymenili. Predtým si skapíňal, ja furt, ja nie, a teraz zrazu je to vymenené. A zase som bol pol centimetra od smrti. Ó, ty kokos, teraz som bol pol centimetra od smrti. Idem do obchodu, som v disco party. Idem dole. Nejdem dole! Kam si v tej garáži zdrhol? More, ja ich lákam kľúžom. Idem ich pribrť. Boom, beatbox, boom. And now I just want to tell you I know how to beatbox. When match in summer. Ja som mŕtvy, ja som v duchu, idem tam. Teraz som skoro, som v druhej chodbe. Som v druhej chodbe a nikoho zatiaľ nevidím. Je to bolo armány, ako 95, aj moja mŕtvola. Som znova v druhej chodbe, som tam, kde som skapal. A nikto tu není, lebo až je opustite nás, sú COVID. Demet kúpali sa. Počkaj, my sme si písali, keď ty si mal 9 rokov, počúvaj ma. Ty si fetoš. Ja to kúpujem a tak. Ty si mal 9 rokov a ja som mal 13. To je pil. Ahoj. Chceš môj kokain? Mám hovaču 2 gramy. To sa je 240 dolarov, kde tak. Dobre, nemôžeš odmietnúť. Čňup. Čňup. To je dobre! Ešte jeden zažiť do smrť. Ale nechce sa mi dnes. Ja sa... Ale nechce sa mi zažiť smrť. Ide znova zažiť smrť, alebo aj áno. Ale ty si mi tam dal krásneho čajovníka, takže za smrťom išiel. To by mohlo byť na toto 20 minútové video, čo by to nepačilo. Tak sme, že máme 15. Nie, povedz mi presný čas, má minimálne 15. Čo, to trvalo 5 minút, jak to môže mať 15? Takže ja sa na toto... Takže ak sa vám toto video páči, nezabudnite like a odber a my sa samozrejme budeme tešiť u ďalšieho videa, takže čau! A idem zažiť smrť.